Ahojte, moje meno je Martin Meiling a ja som posledných 12 rokov pôsobil ako dizajner a frontend developer v agentúrnom aj v klientskom prostredí. To znamená, že tých skúseností v oblasti ako keby tých tvorby tých produktov bolo neúrekom. A častokrát som sa stretával s projektami, ktoré sa riešili veľmi zahorúca a častokrát nesplňali možno všetky požiadavky, ktoré na začiatku by mali. A Keď sme sa na to pozerali potom detailnejšie, tak sme zistili, že vlastne častokrát nám klienti trošku skresali budget a povedali, že my prototyp žiadnej služby, žiadneho produktu nepotrebujeme, lebo my presne vieme, akých máme zákazníkov, robíme s nimi už 20 rokov, presne vieme, ako sa správajú, presne vieme, koľko nám platia a tak ďalej. Hej, to znamená, že vždycky ten majiteľ, alebo teda ten človek, ktorý držal ten projekt nejakým spôsobom aj po tej finančnej stránke, si diktoval, čo môžeme urobiť a čo nemôžeme urobiť a viac menej chodili za nami s takými požiadavkami, že potrebujeme to prekresliť alebo chceme to mať krajšie, aby sme teda nejakým spôsobom preskočili konkurenciu. Pre klienta ako takého bolo častokrát len to, že vymení farby, alebo teda vymení obrázky, alebo videl niekde nejakú modernú webovú stránku, tak si to proste povedal, že keď to vymeníme, bude to lepšie. Nebude. A čo sa týka vlastne prototypov ako takých. Väčšinou dizajneri riešia prototypy v tom online svete, ale prototypy sú odjak živá aj v offline. To znamená, že nikdy by ste si podľa mňa nesadli alebo nekúpili auto, ktoré by nikto neotestoval. Hej, to znamená, že niekto by si len tak poskladal tie súčiastky, dá to dokopy a začne to vyrábať vo veľkom a ľudia by si to nikdy nekúpili, lebo to nikto neotestoval a čo keď sa tam niekto zabije a proste akože čo s tým budeme robiť ďalej. Hej. To znamená, že Apple tam napríklad urobil veľmi zaujímavý prototyp telefónu, ktorý mal DR a dal sa používať dotykovým perom v dobe, kedy dotykové zariadenia vôbec neboli bežné a jednoducho keby to rovno začali vyrábať a predávať, tak by toho moc nepredali, lebo tá doba napríklad tých používateľov ešte nebola pripravená na takéto zariadenia, hej, preto tam vrátili ten kábel potom. A čo sa týka vlastne prototypov ako takých, vždycky, keď sa vyrába nejaký produkt, tak sa robí prototyp. A v online svete tí ľudia vždycky si povedia, že my ho vôbec nepotrebujeme. Ja hovorím, že pokiaľ niekto dokáže naprototypovať auto z papiera, tak my nejakú mobilnú aplikáciu alebo nejakú webovú stránku určite dokážeme. Odišiel mikrofón. Prvá vec. Počuť ma? Baterky. Prvá vec. Keď idete robiť prototypy, naplánujte si úlohy, ktoré potrebujete nejakým spôsobom otestovať. To znamená, že každý jeden prototyp, ktorý tvoríte, musí mať nejaký účel. Pokiaľ potrebujeme mať napríklad jednoduchý prototyp, s ktorým si vysvetlíme, či všetci, ja neviem, developer, klient, produktový manažér a dizajner, či všetci rozmýšľame rovnakým spôsobom, tak nám stačí veľmi jednoduchý prototyp, ktorý môže byť fixka papier, rozloženie jednotlivých elementov mobilnej aplikácie alebo teda webovej stránky alebo nejakého produktu. Pokiaľ potrebujeme testovať prototyp, tiež môžeme použiť napríklad digitálny prototyp, pokiaľ máme napríklad klientov, ktorí nie sú s nami lokálne, alebo môžu to byť klienti alebo zákazníci, ktorí sú napríklad len z opačnej strany republiky a cestovanie kvôli testovaniu by bolo veľmi náročné. To znamená, že potrebujeme použiť nejaký iný druh prototypu. Pokiaľ potrebujeme napríklad prezentovať prototyp, predstavte si, že máte vytvoriť novú mobilnú aplikáciu, bude to nový startup a nikto do toho ešte nedal ani korunu. To znamená, že potrebujete vytvoriť niečo tak vierohodné, že keď prídete za tým investorom, tak on vám povie, jasne dá vám 100 litrov na to, kľudne to môžete začať kódovať. Hej, to znamená, že sú rôzne druhy prototypov a rôzne spôsoby, akými sa používajú. Testujte skoro, testujte často a testujte funkčné bloky riešení. Čo to znamená? Keď navrhujete nejakú aplikáciu, vy s tou aplikáciou, alebo teda nejaké rozhranie, produkt, vy potrebujete riešiť nejaký problém. Hej, pokiaľ ten prototyp, alebo teda ten produkt nebude riešiť zákaznícky problém, nikto to nebude používať. Nikto nechce mať zbytočnú aplikáciu v telefóne navyše. Nikto nebude chcieť mať nepoužiteľnú aplikáciu, ktorá bude zdržovať alebo bude spomalovať telefón alebo podobne. To znamená, že ako náhle začnete tvoriť nejaký produkt, začnete ho testovať. Fixka papier je skvelá vec. Keď máte toho zákazníka, môžete tú aplikáciu alebo ten produkt rozdeliť na menšie časti. Napríklad, je to mobilná aplikácia, do ktorej je nutné sa prihlásiť, tak potrebujete otestovať ten flow alebo tú časť registrácie používateľa.
Potrebuje sa používateľ prihlásiť? OK, potrebujete otestovať to prihlásenie. Ja si pamätám jeden projekt pre energetickú firmu, ktorá cíli tu za rohom. Robili sme prihlásenie, teda robili sme novú zákaznícku zónu, teda návrh. A keď sme to testovali, tak sme zistili, že cieľová skupina, ktorí boli ľudia trošku staršieho veku, nepoznali také tie bežné moderné paterny, kde máte napríklad, že prihlásenie, zabudnuté heslo a registrácia. Hej, to znamená, že tí ľudia vôbec nevedeli, že takto sa to používa, oni tam videli jedno tlačítko a feedback, ktorý sme dostali pri testovaní, že ja neviem, ako si mám vytvoriť to, teda to nové konto. Hej, to znamená, že vždycky potrebujete ten prototyp testovať hneď na začiatku, ako niečo nakreslíte, ale testujte to v nejakých celkoch. Keď zoberete len jeden screen a teraz to ukážete tomu človeku a poviete mu, no tak si to pozrite, tak on vám povie, tak som si to pozrel, je to pekné, poďme ďalej a nemá to farby, nepáči sa mi to, hej. Ďalšia časť, testujte hlavnú funkcionalitu alebo sekundárne funkcionality alebo povedzme nejaké nastavenia. Keď testujete po takých malých blokoch a všetko je v poriadku, potom vyskúšajte s tým zákazníkom otestovať celý ten flow od začiatku do konca. Na jednom projekte sa nám stalo, že po malých častiach to bolo všetko v poriadku, ale ako náhle sme tomu človeku dali prejsť celým tým flow, tak sme zistili, že je to tak strašne náročné pre neho, že jednoducho tým ľuďom to trvalo strašne dlho. Pri takýchto prototypoch napríklad môžete testovať aj to, koľko to ľuďom trvá. Hej. To znamená, že môžete mať technické obmedzenia, kde časť, ktorú môže mať otvorenú, povedzme v tom prehliadači tú webovú stránku, je obmedzený. Napríklad, keď máte nejaký predaj na splátky alebo podobne, tretia strana, chcete zaplatiť alebo nakúpiť nejaké produkty a teraz máte na to povedzme 5 minút, ale niekto medzi tým od vás chce, aby ste tam priložili fotku občianskeho preukazu. Hej, to znamená, že aby vedeli, že či teraz ste ten človek, ktorý si naozaj žiada o ten úver a vy môžete zistiť vlastne, že takýto problém môže nastať, lebo pokiaľ si chcete v počítači nahrať fotku občianskeho preukazu, tak zákazník urobí toto, vyťahne si telefón, odfotí si svoj občiansky preukaz, teraz ho potrebuje nejak z toho foťaku dostať do počítača, v počítači ho potrebuje nahrať do toho formuláru a to je priemerne 7 až 10 minút. Hej. A potom mu to vypíše, že vaša session skončila, bohužiaľ, musíte to skúsiť znova. Hej, to je zlá užívateľská skúsenosť. To znamená, že update stačí, keď ten človek vypíše tie údaje z toho občianskeho preukazu a dodatočne si eventuálne od toho vypýtate tú fotku. Hej. To znamená, že keď testujete, tak treba nad tým rozmýšľať, akým spôsobom to testujete a aký je kontext toho testu. Prototyp papierový. Pokiaľ robíme napríklad papierový prototyp, toto je už trošku prehnané, kde ľudia si vystrihujú také tie mobilné telefóny a podobne, ale čo je pri papierových prototypoch dôležité, je v prvom rade zariadenie. Na akom zariadení bude ten konečný produkt používaný? Je to mobil, je to tablet, je to desktop? Z toho vám vzniká vlastne obmedzenie tej obrazovky, na ktorú kreslíte. To znamená, že jednotlivé obrazovky, ktoré si budete navrhovať, musia mať nejakú veľkosť a musia pasovať do toho zariadenia. Prvky a elementy. Takisto sú rôzne prvky a elementy, ktoré sa používajú inak povedzme na mobilnom zariadení alebo sú zaužívané na mobilnom zariadení, ale na desktope by ste ich nikdy nenakreslili. To znamená, že to je ďalší rozdiel. Interaktivita. Pokiaľ kreslíte alebo robíte ten prototyp v papieri, môžete robiť tú interaktivitu vyťahovaním alebo môžete proste skladať papieriky alebo môžete používať nejaké post-ity, hej, ktorými ako keby nasimulujete, čo by sa s tým stalo. Prototyp nepotrebuje byť perfektný, on potrebuje splniť ten účel, na ktorý ste ho vytvorili. To je to, o čom sme hovorili na začiatku. To znamená, že pokiaľ si povieme, že chceme len vyleštiť komunikačný šum, povedzme s projektovým manažmentom, tak urobíme jednoduchý prototyp na papier, polepíme to na tie obrazovky a budeme mi ich predkladať postupne jednu po druhej, aby tí ľudia videli, že čo sa tam bude diať, lebo ich predstavivosť môže byť iná, ako je povedzme predstavivosť toho programátora alebo povedzme toho grafika. Efektívne testovanie prototypov, nástroj a prekážky. Toto je taká veľmi zapeklitá téma. Kedysi sa hovorilo, že stačí, keď ten človek dokáže nakresliť ten prototyp na papier. Potom to bola tá digitalizácia, to znamená, že začali vznikať vlastne nástroje, ktorými sme mohli kresliť stránky, mobilné aplikácie a snažili sa nám ušetriť ten čas v tom procese prototypovania. Hej, veľmi obľúbená kombinácia, samozrejme Sketch s InVisionom, ale čo keď máte napríklad štúdio alebo firmu alebo nebodaj korporáciu, kde Mac není až tak zaužívaný, kde 99% vlastne zamestnancov dostane Windows a tam to končí. Hej, to znamená, že okamžite vám odpadol Sketch, lebo ten nepustíte na Windowsovej mašine.
To znamená, že keď pracujete alebo tvoríte vlastne tie prototypy, potrebujete sa pozerať aj na ostatných ľudí, ktorí sú v tom procese, ktorí vám povedzme dávajú do toho komentáre, ktorí s vami spolupracujú na tvorbe. Môžete mať napríklad projektový tím, ktorý vám chce dávať feedback na ten prototyp, ktorý vy postupne tvoríte. To znamená, že potrebujete nájsť také riešenie a naučiť sa používať také nástroje, aby ste mohli spolupracovať s ostatnými ľuďmi, ktorí okolo vás sú, lebo to není len jeden dizajner, ktorý vlastne kreslí to riešenie. Hej. To znamená, že potrebujete feedbacky od ostatných ľudí. Potom je tam tá časť prototypu, že fixka papier, alebo potom potrebujeme nejakú interaktivitu. To znamená, že v dnešnej dobe, pokiaľ je UX dizajner, ktorý teda sa venuje tomu návrhu tých rozhraní, by sa mal naučiť používať niekoľko nástrojov a vedieť vybrať vždycky ten nástroj, ktorý potrebuje. Hej. To znamená, že aby vedel robiť efektívne. Na internete nájdete kopu rôznych knižníc, ktoré majú už predrobené alebo predkreslené elementy. Na Sketchi je napríklad strašne veľa, ale pokiaľ používate napríklad multiplatformný nástroj, ja napríklad používam Azure, nie je to úplne možno najfantastickejší nástroj, ale napríklad funguje na Windowse aj na Macu a má nejaký cloud, na ktorý ja viem celý prototyp ako keby zaheslovať a uložiť a ľudia mi do neho môžu mi k nemu dávať pripomienky. Hej, klikne na guličku a napíše pripomienku. Čo je veľmi efektívne, keďže napríklad teraz pracujeme na projekte, kde klient je vo Švajčiarsku a ako náhle my potrebujeme niečo robiť a niečo s ním konzultovať, tak ten Skype s ním dáte, ale keď dávame tie poznámky a pozeráme sa obidva na rovnaký prototyp, tak to má úplne inú hodnotu. Hej, to znamená, že funguje to pre každého. Prvá časť, na ktorú si treba dávať pozor, že ako to budeme testovať alebo používať a kto bude vlastne v tom kolečku ľudí, ktorí budú dávať spätnú väzbu. Hej, to znamená, že robíme to osobne alebo to robíme na diaľku. Pokiaľ to robíme osobne, kľudne to môže byť aj vytlačený wireframe na tom papieri. Keď to robíme na diaľku, je dobré, keď je tá kombinácia toho nástroja, ktorý sa dá zdieľať a ľudia do neho môžu vlastne dávať pripomienky. Papier alebo digitál. Keď máte jednoduchý produkt, ktorý má 5, 10, možno 15 stránok, tak ten papier je úplne v pohode. Ako náhle dostanete do rúk projekt, alebo nová funkcionalita, ktorá má 70, 80 stránok, tak zabudnete na papier. To by ste sa upísali na smrť. To proste nejde. Hej. Je to brutálne náročné. A keď by ste tam potrebovali niečo zmeniť, tak sa znova upíšete, ako keby do nekonečna. To znamená, že ten digitálny prototyp vám umožňuje, povedzme, používať aj Sketch. Používať rovnaké komponenty a na jednom mieste ho zmeníte a zmení sa proste cross všetky screeny. To znamená, že uľahčujte si tú prácu, keď je to možné. Ďalšia časť. Keď testujete napríklad flow, to znamená, že chcete vidieť jednu obrazovku za druhou, Sketch a InVision, skvelá voľba, lebo to proste klikáte. Taktiež to môžete použiť. Google teraz vytvoril nejaký Google Gallery, alebo ako sa to volá, nový nástroj, kde môžete dať jednotlivé stránky za sebou a môžu tam klienti dávať komentáre. Ako náhle potrebujete ale otestovať interakciu, povedzme nejaké nové gesto aj v mobilnej aplikácii, to už neotestujete jednoduchým obrázkom. Hej. To znamená, že niekedy tie zložitejšie interakcie, kde chcete vyskúšať, či tá cieľová skupina to vôbec dokáže používať, hej, potrebujete na tom, povedzme, nejaký zložitejší nástroj. Framer je nástroj, kde sa dajú robiť interaktívne prototypy. To vyzerá skoro naozaj ako živá aplikácia alebo principle. Čo sa týka napríklad, veľmi zaujímavá vec je testovanie dátových výstupov. Keď napríklad potrebujete otestovať vyhľadávanie, to znamená, že niekto niečo zadá do inputu a na ďalšej stránke by mu mal vypadnúť nejaký výstup. Ale vy neviete, čo zadá ten zákazník vlastne pri tom testovaní. Čo môžete ako UX-ak ale urobiť, je, že tomu testovaciemu subjektu zadáte presne takú úlohu, ako máte pripravený výstup. To znamená, že na začiatku mu poviete, vyhľadaj všetky reštaurácie v Bratislave, v takomto okolí, ten človek to tam napíše a ten ďalší screen, ktorý mu tam vlastne vypadne, vy už máte dopredu pripravený, to znamená, že takto môžete trošku ohekovať spôsob, keď potrebuje byť vplyv tých dátových tých výstupov. Čo keď môžete testovať len raz? Sú projekty, kde vás klient vlastne pustí k tomu testovaniu možno iba raz, či už z technických, časových alebo akýchkoľvek dôvodov. A vy potrebujete urobiť taký prototyp, aby ste to moc neprehnali a nebolo to moc pekné a nestravili s tým až tak strašne veľa času, ale aby to malo tú hodnotu. Pri tomto prípade doporučujem niečo medzi
low fidelity a high fidelity, to znamená, že niekde nejaký middle, lebo to je prototyp, ktorý dokážete vytvoriť relatívne rýchlo. Dáte do neho reálne dáta, to znamená, že reálne texty. A není to až tak úplne farebné a preobrázkované, to znamená, že je to taký asi najlepší kompromis. Ďalšia veľmi zaujímavá vec je NDAčka a reálny obsah. Keď pracujete pre klientov, niekedy vám častokrát vám dajú podpísať NDAčku. Majú skvelý nápad, skvelá myšlienka, nikto také nič ešte na trhu nemá. Nemôžete to tam nikomu ani ceknúť, lebo máte veľkú pokutu, čo je samozrejme. Ale povedia vám, samozrejme, treba to testovať, hej. Takže potrebujete to nejakým spôsobom zabezpečiť a ešte vám k tomu nedajú dokonca reálny obsah. To znamená, že častokrát pracujete s veľmi hypotetickými myšlienkami. Treba si vždycky dávať pozor, keď podpisujete tú NDAčku, či tam napríklad není klauzula, že nemôžete prototypy alebo warframey, alebo všetky tie vizuály dávať na služby tretej strany, ako je napríklad Google alebo InVision. Môže to byť veľmi, veľmi nepekná pokuta z tohoto dôvodu, keď povedzme zahraničná spoločnosť si povie, že my určite nechceme, aby naše warframey boli niekde na Dropboxe alebo na Google Drive a podobne. To je také, že celkom z praxe. Ďalšia časť. Prototypy sa dajú používať, ako som hovoril aj v tom startupovom svete, ako niečo, čo keď vytvoríte, tak ako keby predávate ten nápad. Hej, vyslovene z praxe, čím vyššie postavený človek vo firme, myslím ako také korporácie, alebo teda tie väčšie firmy, tým menej možno o vašom projekte vie a vy mu potrebujete ten projekt svojím spôsobom predať. Keď tam za ním dojdete, za povedzme členmi predstavenstva alebo boardu a ukážete im papierový prototyp, že takto bude vyzerať náš nový produkt, naša nová mobilná aplikácia, tak vám povie, OK, super, tak si zober z budžetu 2000 a o týždeň to donies hotové. Hej, celé naprogramované a funkčné. Keď chcete takémuto človeku ako keby ukázať tú hodnotu tej práce, potrebujete si dať trošku viacej námahy s tým prototypom. Ten prototyp potrebuje vyzerať, ako keď sa pozerá malé dieťa do cukrárne a vidí tam tie koláčiky a začne k tomu tak strašne slintať a povie si, že ja to chcem. Toto potrebujete v takom klientovi vyvolať, hej, tento pocit. Krásny prototyp, vizuálna komunikácia, brandové farby, logá, obrázky, reálne texty. Nepotrebujete prototypovať celú aplikáciu alebo celý projekt, iba kľúčovú funkcionalitu, to, čo je na tom projekte najdôležitejšie. Keď to bude, neviem, pridanie nového odberného miesta na zemný plyn, tak nech je tam proste iba niekoľko tých skrínov, hej. Zložitá interakcia. Niekedy potrebujete klientom ukázať veľmi zložité interakcie, čo bude človek, povedzme, robiť s tou aplikáciou. Teraz ma napríklad napadá, keď prvýkrát prišli aplikácie s tým, že potiahnete ju ten obsah ako keby do dola, tam sa vám zobrazí také koliečko a zrazu sa vám načítajú informácie. Keby ste v tej dobe takýto prototyp chceli vytvoriť, trvalo by to strašne veľa času a spálilo by vám to strašne veľa peňazí. To znamená, že zložité interakcie môžete ukázať tzv. Wireflow. Hej, to znamená, že sú tie obrázky tých wireframeov, alebo či už sú viac pekné, alebo teda vyššia fidelita, alebo nižšia, ukážete ich jeden za druhým a označíte, keď stlačíš toto, toto sa vysvieti, tuto sa stane toto a tretí krok bude tam. To znamená, že to, čo sa napríklad mne osvedčilo, je, že takéto prototypy alebo takúto komunikáciu vytlačím na veľkú krásnu A3-ku. Farebne. Fakt si človek dá záležať. Má to hlavičku, má to názov projektu, má to nejaké číslovanie, má to nejaký dátum, kedy to bolo vytvorené, je tam nejaký brand toho, kto to vytvoril. A keď dojdete s takýmito materiálmi ku klientovi, tak on sa na vás pozerá úplne inými očami. To znamená, že aj svoju prácu, ktorú robíte dobrú ako dizajner, alebo návrhár, alebo proste kdokoľvek, potrebujete vedieť aj dobre odprezentovať. Lebo môžete mať sakra dobrý projekt, sakra dobrý nápad, ale keď tam dojdete s tým zožmuchovaným papierom z vrecka niekde a ukážete to tomu boardu, tak oni jednoducho na to nereagujú. Sú to ľudia, ktorí možno o tom počuli raz vo výťahu, keď išli na nejaké 15. poschodie a vy im to máte odprezentovať, musíte si na tej práci dať záležať. Hej, kľúčová funkcionalita. Ja mám takú jednu otestovanú, jak by som to povedal, taký tip, tam som ho napísal. Keď prezentujete pred niekým takéto high fidelity, kvalitné prototypy, na tom boarde, na tej prezentácii ukážete, že tu je tá linka, prosím vás, kliknite si na ňu, otvorí sa vám to v mobilnom zariadení, než to tak otvoria a poviem, je to časť novej aplikácie a bude to fungovať takto a takto, vyskúšajte si to. Oni si to tak kliknú, pozrú,
povedia si super, je to skvelé. A potom nasledujú ďalšie tri skríny, ktoré hovoria o tom, ako sme to testovali, aké otázky sme dávali, aký výstup sme dostali od tých zákazníkov. A tam sa stane jedna veľmi dôležitá vec. Tí ľudia z toho boardu pochopia, že oni sú úplne iná cieľová skupina ako ich vlastní zákazníci. A to je veľmi dôležité. Vtedy pochopia, že to testovanie, ten prototyp a všetko to malo zmysel a každý jeden ďalší produkt, každú jednu funkcionalitu si nehajú najskôr otestovať a až potom budú robiť ako keby nejakú finálnu prácu. Prototypujeme produkty budúcnosti. Aký máme čas, prosím vás? Koľko chcem? Tak nie, to je posledné, to dáme rýchlo. Dobre. My sme stále v tom svete akože tých mobilných aplikácií a vo svete, kedy máme pocit, že tých pár zariadení, ktoré teraz používame, je ako keby taký ten top a snažíme sa byť v tom najlepší, ale treba sa trošku aj posúvať ďalej. A robenie prototypov vlastne súvisí so všetkým. Ako som na začiatku hovoril, oni sú aj v inom svete, nielen v tom digitálnom. A napríklad teraz sme sa začali trochu pohrávať s tým, že ako začať prototypovať vlastne hlasové služby a služby alebo produkty, ktoré sú ovládané ako keby hlasom. Hej, to znamená, že ako môžete nasimulovať vlastne rozhovor. Hej, to znamená, že ako sme povedzme nafejkovali tie dátové výstupy, že sme niečo napísali na začiatku a niečo sme vlastne mali na tom výstupe, tak aj pri tých hlasových službách sa to dokonca dá, ale štruktúra vlastne celého toho rozhovoru je trochu iná a treba sa s tým pohrať. Toto máme tiež ešte viac menej také, že aj my sa v tom učíme a snažíme sa v tom zlepšovať, ale pokiaľ niekto z vás prototypuje alebo sa o tieto veci zaujíma, tak je tu kopa služieb, ktoré si môžete vyskúšať a je to celkom zaujímavé také aspoň na potešenie, aby človek videl, že kam to môže smerovať a čo z toho vlastne môže v budúcnosti byť, lebo ovládanie hlasom je v krajinách mimo Slovenska a možno Európy asi celkom viacej používané. Ku nám to dojde tak za 2-3 roky, to znamená, že pokiaľ už budete teraz naskillovaní, ako sa to dá testovať a ako sa na to dajú robiť rôzne scenáre, tak keď to sem všetko príde, tak už budete namakaní a všetci sa o vás potrhajú, takže to je prakticky asi všetko za mňa. Ďakujem vám veľmi pekne. Máme otázku. Či si už niečo prototypoval pre tie hlasové veci? Zatiaľ sa s tým viac menej iba hráme a skúšame, ako sa to dá robiť, lebo naozaj je to, aj pre mňa je to kvázi novinka, ktorú som doteraz nikdy nepotreboval u žiadného klienta použiť. To znamená, že je to také fakt, že v plienkach. To znamená, že učíme sa pomaly. Haló? Á, úžasné, to funguje. Dobre, nejaká ďalšia otázočka? Počkáme na ďalší potlesk? Dobre, tak ďalší potlesk. Ďakujem.